Surové mäso môžete jesť koľko chcete a za 2 mesiace máte dolu 10 kg. Nedostatok vitamínov nám môže brániť v tom, aby sme sa cítili šťastní. Vieme čo s tým a ako na to. Dovolenka v plnom prúde a vy stále máte zo pár kiločiek navyše? Vyskúšajte paleo dietu alias stravovanie jaskinných mužov. Znie to čudne, ale údajne môžete pomocou tejto diety zhodiť zo pár kil, pričom môžete jesť toľko, koľko chcete. Má to však malý háčik samozrejme. Konzumuje sa pri nej aj surové mäso. Surové? Takto vyzerá jedálniček súčasného človeka. A takto sa stravoval náš praveký predchodca. Nepoznal zemiaky, pečivo, strukoviny či mlieko. Vďaka tomu bol štíhly, vraj netrpel cukrovkou ani rakovinou. Pravekú dietu sa preto jej prívrženci rozhodli aplikovať aj do súčasnosti. Predovšetkým za účelom redukcie hmotnosti a zároveň aj prevencie a liečby civilizačných chorôb. Je to hlavne o obmedzení, dokonca z časti aj o vynechaní rafinovaných cukrov. Praveká strava hlavne hovorí o tom, že človek dá príjmať najväčšiu časť sacharidov zo zeleniny a z ovocia. Hlavnou výhodou paleo diety je to, že vraj nehľadujete a napriek tomu chudnete. Môžete papať viac menej koľko len chcete, ale len toho, čo by ste mali. Praveké národy ako také vlastne svoju stravu mali zloženú asi z polovice z zeleniny a z ovocie a z polovice z chudého a nekontaminovaného mäsa. Zároveň jedli menej ako jeme my, viac sa pohybovali a mali obrovský prísun naozaj slnka. Ak tieto princípy sú naozaj aplikované za obdobie 2-3 mesiacov bez toho, kde človek naozaj hľadoval, je možné dostať zdravým spôsobom dole okolo 8 až 10 kg. Lekári dvíhajú varovný prst. Ide o dietu s nadmerným obsahom tukov. Táto dieta je určite bezpečná len pre zdravých ľudí, pretože je možnosť závažného poškodenia obličiek alebo kardiovaskulárneho traktu alebo celého lipidového metabolizmu. František Naď však tvrdí, že je to štandardná fáma. Z vlastnej praxe má skúsenosti, že paleostravovanie údajne pomohlo aj tam, kde bola klasická medicína bezmocná. Najväčšie posuny pozitívne sa dosiahli hlavne v rovine terapii pri diabete. Diabetes a problémy s pokožkou, tiež zápalové procesy na črevách, ktoré súvisia hlavne napríklad s ochorením ako je celiakia. Dosahujú sa výrazné pokroky aj v prípade sklerózy multiplex, autizmus, problémy so štítnou žľazou. Tuto praveká strava naozaj dosahuje výrazné posuny, dokonca v horizonte nejakých 3-4 mesiacov. Nie sú nejaké kontraindikácie, to znamená, že či už sú to deti alebo dospelí, tak ktokoľvek v podstate môže konzumovať túto stravu. Mäso môže byť tepelne upravené, ideálne je však surové. To je ďalšia stránka paleodiety, nad ktorou lekári krútia hlavami. Surové mäso môže byť zdrojom rôznych nákaz, napríklad toxoplazmózy. Nebezpečné ochorenie, nebezpečné napríklad aj pre tehotné ženy, tam je ešte výraznejšie, pretože môže dôjsť k predčasným pôrodom alebo potratom. Potom rôzne parazitárne ochorenia, vieme, že parazity vytvárajú cysty, môžu potom cysty spôsobiť veľmi ťažké poškodenia mozgu, srdce napríklad. Na prípravu suši by sa mali používať iba ryby, ktoré boli predtým bezprostredne zmrazené. A to najmenej na teplotu minus 20 stupňov Celzia po dobu 24 hodín. Z toho dôvodu, že dochádza k usmrteniu niektorých parazitov. No a nakoniec sú to teda bežné patogény. V Lani boli veľké epidémie z E. coli, ktoré veľmi ťažko prebiehali, dokonca aj so smrteľnými dôsledkami. Jedlá zo surového mäsa preto konzumujte iba v dobrých reštauráciách, kde dokonale poznajú postupy skladovania a prípravy. Najčastejšie nájdete v ponuke carpaccio. Ide o tenučké plátky hovädzej sviečkovice, jemne posolené údenou soľou, ozdobené rukolou, opraženými píniovými orieškami, ružovým korením a pečenými paprikami. Minulý rok to tu u nás jedla aj pani Vondračková a bola veľmi spokojná. Ešte známejší je tatársky biftek, ktorého základom je taktiež surová, nájemno pomletá hovädzia panenka. Zmes dochutíme soľou, mletým čiernym korením, červenou paprikou a premiešame. Pridáme troška cesnaku utretého s olejom. Pridá sa žltko, keďže je vymiešaný ten tatarák. Do chuti
chutíme jemne horčicou. Ešte trochu worcesterovej omáčky, kečupu a po premiešaní môžeme veselo konzumovať. Dobrú chuť. Ak by chcel niekto takúto dietu dodržiavať a cíti sa zdravý, ale aj tak by mal prejsť s preventívnym lekárskym vyšetrením. Pokiaľ by to bol človek, ktorý už nejaké ochorenie má, mala by byť normovaná, konzultovaná s odborníkom pre klinickú dietológiu, ktorý mu vyberie z tých potravín také, ktoré sú nezávadné a vhodné pre jeho zdravotný stav.